OK, takže čaute, dneska pôjdem pušovať Colta, lebo neviem prečo, lebo dúfam, že bude ľahký. A má aj dobrý player title a je proste skill, takže chcem pušnúť aj nejakého skill brawlera. Takže už poďme do hry. Tu máme dvoch leonov, poď. OK. Tam sa tu pripravila, aby som s tom nevedel. Som tam to leonov, že? Ten strany bude... Ale akože ak ju netrafí, tak nejsom mŕtvy, to bude v pohode. OK, dobre. Že mám netrafil, to by som bol mŕtvy. OK, máme 5 powerov. Teraz by som bol rád, keby sme to vyhrali. Už mám trošku viac trofí, lebo viem, že by mi to trvalo 5 hodín, keby som si nenahral proste viac trofí, lebo keď som to pušol na tých 974, tak som dosť rageoval. Poď, OK. Ten Leo tam po mne ide, no. OK, on už zdrhol. On dúfam, že nedal ulti, no nepôjde ku mne. To by bolo hrozné. Dal ju, nedal. Niečo sa mi tam zdalo. A dal ju. Ne, on nedal. Jak som to mal vedieť? To je hrozné. Legendary. Ultra. Ale nevadí. OK, to je v pohode. Ukážte to robí. 25 krát rýchlejší, keď je na vode. Alebo po vode, teraz neviem, jak to bolo presne. Bolo to tak divne napísané. Takže som tomu úplne nepochopil. Dúfam, že ma počujete dobre, lebo keď nie, tak si trošku dajte viac zvuk. Bo akože ja tu úplne nevrieskam, takže dajte si prosím viac zvuk. Alebo ja neviem prečo, alebo ja neviem, proste. Môžeme hovoriť aj lepšie potom, to neviem, koho pôjdem pušovať, no. Určite niekoho pôjdem. Moje ID vám poviem, keď budem mať 5 odberateľov. Poviem ho v videu. Môj ID, ale najprv musím dať 5 odberateľov. Prosím, dajte odber. A vlastne veľmi ma tým podporíte. A to som takú chybu. Dúfam, že sa vám ten short páčil, čo som tam videl. Už vďaka nemu máme jedného odberateľa viac. Takže som rád, že sa vám môj short páčil. A píšte mi pod toto video, či mám dať viac napríklad futbalové, alebo napríklad takúto F1, čo robím. Akože ja to môžem dávať aj futbalové, aj F1, aj hokejové. Aj to proste, ja môžem aj viacej, aby som mal vlastne skôr takú presnejšiu tvorbu. Prepáčte, že teraz som nebol dlho aktívny, ale vlastne ja to robím tak, že najprv nahrám kľudne aj také 3 videa. Až potom tak dokončujem. Že ja to ako keby robím až potom. A vlastne preto vlastne nie som úplne tak aktívny, lebo ja si vlastne tie videá nahrávam dopredu. Tu som dostal infarkt. Tam keď ma trafil druhýkrát. Akože nemôžem ísť blízko tej šeliny, no zase ty. Tak som mŕtvy. Dobre, pokúsim sa. OK. Čo? Zase -2. Ale iba 16 trofí. A to Colta fakt nemám rád.
Ne, dobré. Dobre, to urobím. Poď, zabiju. Yes. Ten search vezme ten pavér, no. Toto nedopadlo najlepšie. OK, mám free power. Za chvíľku budem mať aj hyper. A mám hyper buffy. Sa mi zdá. Lebo viem, že star power mám, ale tým, že nemám star powerku, tak mi to môže byť dosť na nič. Takže vlastne... OK, mám. Dobre, mám. Yes. To už musím aktivovať. Poď. Yes. Je to šelina. Vážne. Vlastne by som teraz chcel dať Edgara na Prestige 2, ale to možno pôjdem robiť až potom, keď nám možno 20. Prestige, alebo keď budeme mať 20 odberať. Uvidíme, kto urobím, lebo Prestige 2 není ľahká. Veľa ľudí si povie, že vezmem si tam Edgara, proste ja mám free Prestige 14, no nemáš. Lebo ja vlastne hrám s Edgarom, mám ho iba možno na takých 120 trofí, hej. A za 120. Hej, 120. Takže chcel by som dať toho Edgara, ale uvidíme. Kam toto není moc dobre, to sa moc nezabíja. Nemám dobrý pocit. No, prečo by som aj mal čo dobrý. Zase mínusko. A teraz, keď budeme prvý, tak by nám to stačilo, ale jak sa poznám, tak nebudeme prvý. To je isté, no. OK. To mi je legendary, ale iba jednotka. Ja som hral včera a vyšiel som tam Master 3, alebo Master 2, alebo jednotku. Proste mal Master. A fakt ma to zaskočilo. Idem akorát po tej Belkej, ktorú má tu Legendary. OK. Ja! Tí Legendary, tí majú aim taký dobrý, že to je fakt, že takto neporazíte. To je niečo neskutočné. Mne proste mal aim jak šialený, vej. Vlastne mám veľa videí. Mám aj tu Bibi tam mám. Ale ja som si inak všimol, že ja mám na videách strašne málo zhliadnutí. Mám skôr na tých shortoch. Čiže neviem. Napíšte mi, či viacej radi máte tie shorty, alebo či radšej máte radi proste tie videá, alebo či mám proste vydávať napríklad iba shorty, alebo iba videá. Alebo mám obidve, tak to ako to robím, proste ja neviem. Viem, že napríklad niekomu sa páči jedno, niekomu druhé, ale ako tak. Sú dôrad, keby ste mi to napísali do komentárov, ak zase nezabudnem, že nie je to určené pre deti, alebo keď viete, že áno, je to určené pre deti, tak vám nevedia napísať koment. Vlastne som to opravila všetkých videách, že viete, tam písate komenty. Keď mi chcel niečo napísať, tak teraz máte šancu. Ja som to nevidel. Ja som myslel, že to proste je furt. Zrazu nič, no. To nám nestačí, keď vyhráme. To budeme jednu trofí preč. Ale tak by som tu bol akože rád prvý. Mne by to nevadilo, ale yes. Sme prvý a ja som to hovoril. To je proste jedna trofí. To je nie, to je 6. miesto. Teraz už aj za 6. miesto máte, takže je to proste tak. Tak ma to štve. Poďme ich tam rozobrať.
Ja na strede veľa pavrov a ten asi pôjde ten Kenji. Ten Rafs? 90 prestíží má skoro ten Rafs. The Pretty, máme to. Yes, to už naša 6. presty sa mi zdá. Áno, je to 6. Yes, dobre. Čaute.